To video to v podstate zhrnulo. A toto bolo jednoduchšie. Ahojte, je fajn byť opäť s vami po dlhšej dobe. O koľko viac, keď uzatvárame tento celý seriál Revolution. A pre tých z vás, ktorí ste nezachytili, že čo je to Revolution, tak to má v sebe skrytú pointu, že revolúcia a je tam slovo láska, teda revolúcia lásky. A sami vieme, hej, že takých je strašne veľa po svete. Čas mi beží, dobre. Takých je strašne veľa po svete. A takzvaný love bombing, čiže niekoho proste zavalte láskou a lásku daj, láska sa ti vráti a tak ďalej, všelijaké veci. Toto nie je niečo, čo pod tým myslíme, ani nechceme nič podobné začínať. Séria Revolution je pokračovaním revolúcie lásky, ktorú začal Ježiš. Historická osoba, vyhľadajte si ho na Wikipédii, je na Wikipédii, keď si dáte Ježiš z Nazareta, Ježiš Kristus alebo proste Ježiš, tak je tam, dozviete sa o ňom. A my chceme pokračovať v tejto revolúcii lásky, ktorú začal. Ako to však ale povedať, že ja nemám dôvod sa s vami teraz rozprávať. Skúsim sa ale prekonať. Poprosím dobrovoľníka, že by prišiel sem hore. Napríklad ty, poď sem hore. Postav sa tu, prosím, že by ťa všetci videli. Poslúžiš mi ako demonštrácia, ako príklad. Nemusím sa ťa pýtať na meno, lebo v podstate ma nezaujíma. Nepotrebujem ho vedieť. Nemám dôvod sa s tebou rozprávať. Hej, len chcem, že by si to vedela. Kľúče od auta... Máš vodičak? Ale kľúče od auta ti nedám. Vieš prečo? Lebo si žena. Rozmýšľam, že by som si dal selfie, ale s tebou nie, lebo nemáš dosť followerov. A celkovo, ako mne by to neprospelo môjmu statusu a kreditu, keby som sa odfotil s tebou, alebo s vami, hej. Nič osobné, proste iba si snažím držať svoj kredit. Aby som nezabudol, aj preto sa s tebou nechcem rozprávať, lebo nevyzeráš dobre. Asi by som sa s tebou moc nevybavoval, lebo nechodíš na Refocus. No, náhodou, ale nechodíš úplne pravidelne a ja neviem, že či si kresťan a vôbec, že či si nejaké čokoľvek. Hej, ako nepotrebujem sa s tebou baviť. Ďalšie som si všimol, že postuješ samé trapné videá, plus ešte aj niekedy mne pošleš, ako to je odôvod viacej sa s tebou nebaviť. Ďalšia vec, je tu niekto, kto nie je zo Žiliny? S vami sa vôbec nebudem rozprávať. Hej? Lebo vy ste inačania. Zhrňme to tak. Vieš čo, ty si chod sadnúť už, prosím ťa. Ako nemám dôvod, prečo by som sa mal akože s tebou rozprávať, alebo vôbec. Nebudem sa rozprávať ani s tebou, lebo máš lepší život ako ja a keď sa pozerám na teba, tak iba vidím svoju vlastnú nedokonalosť. Hej, lebo ty máš toto robíš dobre, všetko ti vyjde, no tak sa... Irituješ ma. Prosím, nebudem sa... Lebo máš lepší život ako ja, si dokonalejšia, dokonalejší, ty máš lepšie brucho, ty máš viacej peňazí. Nebudem sa s tebou baviť. Ani s tebou, lebo ty nikdy nič nepotrebuješ. Čokoľvek sa ťa opýtam, alebo či nejdeme von, alebo tak, proste nie. Tak fajn, dobre, nepotrebuješ ma ani a teba. Kultúra podmienok. Sú vám tieto veci známe, o ktorých sme teraz hovorili? Neviem, či ich vy zažívate, ja ich zažívam akože dosť. Už len tým, že keď niekde prídem, zaujímavé, ahoj. A inak čo vlastne robíš? No ja som pastor. No dovi. Úplne bežne. Jedno sprosté slovo, ktoré ani nie je sprostým, ale mňa robí sprostým. Len poviem, že som pastor. Kultúra podmienok. Koho si volil? Tohto a tohto. Dovi. Úplne bežne to zažívame. Má niekto odvahu povedať, že nezažil takéto podmienkovanie? Neviem, či to bolo vždycky. Možno by si nám vedela povedať, že či to tak bolo ešte, keď nebol internet, alebo tak.
Ja mám pocit, že hej, lebo my ľudia zbožňujeme vytvárať akési triedy, akési kastovníctvo, nejaký systém, ktorým benefitujeme svoje vlastné vzťahy, alebo kam sa chceme dostať a diskriminujeme ostatných. A existujeme v kultúre podmienok. A podmienky sú fajn. Potrebujete podmienky k životu, hej? Zase nepustíme na cestu kohokoľvek. Ako je podmienka, že musíš splniť nejaký predpoklad. A to je vodičský preukaz. Alebo ak chceš mať takéto zamestnanie a takýto plat, tak by si mal mať takéto vzdelanie a minimálne takúto prax. Alebo vedomosti. Podmienky sú všade. Hovorím ale teraz o tých podmienkach, ktoré bránia k tomu, aby sme mohli mať dobré vzťahy. Ktoré bránia láske, aby bola láskou. A ako bolo spomenuté v tom videu, že veľmi veľa lží v našich životoch, pod ktorú sa schovávame, aby sme boli milovaní. Lebo keby ste boli vedeli pravdu, podmienka dovy. Tak radšej budeme klamať. A dokonca nielen, že klameme vlastnej rodine aj tak, ale klameme aj sami sebe. A to je na tom najsmutnejšie. A to je kultúra podmienok. A ja nemám dôvod sa s vami rozprávať. Nemám dôvod sa vôbec s vami vybavovať. Chcem vás pozvať ale do jedného príbehu, ktorý sa skutočne stal. Je trošku dlhší a tí z vás, ktorí ste už zabudli čítať, tak si môžete spolu so mnou zopakovať. Je tam veľmi veľa slov. Je to príbeh o tzv. Samaritánke. Teda keby ste ho aj chceli vygoogliť alebo tak si iba nájdete, že Ježiš a Samaritánka. Toho textu je ešte oveľa viacej, nebojte sa, ja ho budem prechádzať veľmi plynulo. Pokúsim sa urobiť rýchlo historickú exegézu, výklad a všetky tieto veci. Hej, a dám si limit, že to skúsim teraz. V princípe, hej, Ježiš behal po zemi so svojimi učeníkmi, nejako zase sa tam niečo stalo, tak a tak ďalej. A zrazu sa stalo, že išiel do Galilei a musel však prejsť cez Samáriu. Tí z vás, čo neviete, tak proste Židia mali také podmienky, že so Samaritánmi sa nerozprávali. Alebo vôbec s nimi nechceli prísť do styku, lebo to máte ako keď Žilinčan nechce ísť do niektorých miest, lebo radšej obíde, lebo to si nezažil toho človeka na cestách, alebo v živote, alebo tak. Tak proste bolo normálne, že človek obišiel Samáriu. Ježiš išiel do Galilei, ale prešiel cez Samáriu a bol ustatý z cesty, čo je fajn. Človek ako každý iný. A tak si sadol k studni. To k studni nie je úplne vyhovujúce, je to preložené tak, aby sme to my pochopili, ale tá studňa, ktorú oni mali, tak to bola studňa a na tom bol taký veľký donat. Viete, čo to je? To je ako keby kruh, do ktorého spravíte dieru. A to je na tom položené, že viete na tom sedieť a vlastne tam dávať vedro a vyťahovať. Čiže aby tam nespadli zvieratá alebo mladší súrodenci a podobne. Teda Ježiš si sadol na studňu a čakal. A bolo asi 6 hodín. Čo treba povedať je, že k týmto povodu chodievali ženy. Hej? A aj teraz to máte úplne bežnú prax, že na Blízkom východe sa vyhýbate priamému slnku. Skúste ísť teraz v júli alebo v auguste do Egypta. Nepustia vás k pyramidám, jednoducho vysoké teploty. Ak ste chceli ísť ku studni, tak to bolo ráno alebo večer. Týchto 6 hodín v ich kalendári, alebo v ich časovom kalendári, znamenalo, že bolo poludne. Teda Ježiš tam sedí na poludne, unavený. Ďalšia vec, že ak ženy chodili, tak chodili v skupinách. Chodili ráno alebo večer a chodili v skupinách. A dozvedáme sa, že prišla samaritánska žena nabrať si vody. Na poludnie a prišla sama. Čo je veľmi zaujímavé, lebo nám naznačuje, že to je človek, ktorý asi nie je moc obľúbený v sociálnom svete. Neskôr sa dozvieme prečo. Ale prichádza na práve poludne po vodu, kedy nikto iný nechodí, aby nikoho iného nestretla a prichádza sama. Ďalšia vec, tie studne nemajú vedro. Hej, možno vaše studne doma majú vedro alebo nejaké čerpadlo, tie studne nemali. Vždy ste si museli nosiť vlastné. Nebudem vysvetľovať, ako vyzeralo a tak ďalej. A zvykom bolo, že keď ju Ježiš zbadal, tak on opäť, on ako Žid, keď videl, že ide žena, tak proste je nejaká kultúra, tak čo mal spraviť je, že dodržať pravidlo 6 metrov.
Môžem poprosiť niekoho, že by mi doniesol trošku vody, prosím? Ja tam mám pohár, je označený čiernou fixkou dookola. Teda Ježiš sedí na studni a keď vidí, že prichádza žena a chce nabrať studňu, a keď sedí na studni, tak kódex bol, že by sa mal teda zdvihnúť a byť aspoň od nej na 6 metrov, lebo je to žena. Hej, a môže ho znečistiť. Nie, Ježiš tam ďalej sedel a nechali ju pristúpiť ku studni. A Ježiš jej hovorí, že daj sa mi napiť. Opäť pre nás normálne, nie? Že dej sem dieťa. Ďakujem. Daj sa mi napiť. Ohľadom tohto by som sa rád trošku zdržal. Rozprávať sa so ženou, najmä na neobývanom území a bez svedkov, to bolo sociálne tabu. To máte ako dnes, hej, keď si jednoducho máte malé dieťa, ktoré je bez dozoru a teraz príde nejaký dospelý človek, začne sa s ním rozprávať, tak to dieťa, ako má reagovať? No nerozprávaj sa s cudzými ľuďmi. Čiže my tiež máme nejaké sociálne tabu alebo nejaké také, že čo sa sluší, čo sa nesluší a tak ďalej. V tej dobe to bolo proste takýmto spôsobom. Dokonca, aj keď ste boli v dedine, kde ste prišiel ako cudzinec, tak chlap sa vyhýbal očnému kontaktu so ženami, lebo to nebolo vhodné. Čiže mali nejaký systém. A nielen, že sa Ježiš akože nevzdialil, ale ešte ju priamo oslovuje. Ignoroval 500-ročnú tradíciu nevraživosť medzi Židmi a Samaritánmi. Dobrá podmienka, nie? Ktorá trvá 500 rokov. Ak Slováci tu hrdo nadávajú na Južanov, ktorí bývajú pod nimi, tak sa to nechytá na túto tradíciu. Ešte jedna vec mi napadla. Že tí Židia to niekedy tak preháňali so Samaritánmi, že keď prišiel židovský kňaz akože k Samaritánovi alebo tak a musel prísť, tak a požiadal, že daj mi prosím ťa jedlo, alebo že občerství ma, tak mu museli doniesť iba jedlo, ktoré bolo v šupke. Napríklad banán alebo pomaranč. On vyťahol svoj nôž, ktorý bol čistý, teda nepoškvrnený, olúpal si to nečisté a zjedol to čisté. Lenže vodu mu nevedeli dať, ani víno, ani nič, lebo všetkých nádoby boli nečisté. A tu zrazu Ježiš hovorí priamo ku žene, je s ňou vo fyzickej blízkosti a hovorí, daj sa mi napiť. To znamená, vodu, ktorú mi dáš, bude nečistá. Samozrejme reaguje, ako to, že ty, Žid, žiadaš odo mňa Samaritánky, aby som ti dala napiť. A v tom origináli tá žena nekladie vôbec dôraz na to, že Žid a Samaritánka len, ale kladie dôraz na rod. To znamená, ako to, že ty muž, Žid, chceš odo mňa ženy, Samaritánky piť. To je na hlavu postavené. O čo ti naozaj ide? A tam môžete čítať, že to nebolo a tak ďalej. Ježiš na to nereaguje. Lebo ona jednoducho, že počkaj, toto mi nesedí, to je nejaká čudná podmienka, o čo ti vlastne ide? Čo chystáš? Ježiš je odpoveda ďalej, že keby si vedela o Božom dare a kto je ten, čo ti hovorí, tak by si požiadala o jeho, aby ti dal živú vodu. A to je také, hej, že je také dobré, že no, keby si ty vedel, tak v skutočnosti je to celé naopak. Pre ňu bola Božím darom Tóra. Nejaký zákon. To bol pre ňu Boží dar. A zrazu, keby si vedela o Božom dare, však ja viem o Božom dare. A živú vodu však áno, o tom písali proroci, o tej vode. A odpoveda, ani len vedro nemáš. Odkiaľ mi chceš dať ešte živú vodu a to je niečo, čo súvisí s Bohom. Ty, človek, ktorý si nevieš ani len nabrať vodu a chceš mi tu, stávaš sa do pozície rabiho, ty ma ideš vyučovať o Bohu. Tak to A odpovedá mu ďalej, že, a to je taká provokácia, že náš otec Jakob nám dal túto studňu a tá patrí nám. Takže nielen, že sa čuduje, ale ešte sa aj do ňoho púšťa, že ako to, táto studňa patrí nám. A Žid by v tom cítil hneď provokáciu a ďalšiu podmienku, že skús ešte raz povedať, že Jakob bol tvoj otec. Skús to ešte raz. Jakob sme Židia, Samaritáni, to je niečo, čo my nevidíme, ale v tej chvíli to bolo niečo, čo Židov dvíhalo zo stoličky. Ježiš to nechal tak
Odmietol výzvu pohlavia, výzvu národnosti, výzvu náboženstva. Každý, kto pije z tejto vody, bude opäť smedný, to sa však napije z vody, ktorú mám ja, nikdy nevysmedne. Ale voda, ktorú mu dám, stane sa v ňom prameňom vody prúdiacej do večného života. Voda, z ktorej nevysmedneš. Niečo, čo je božskej podstaty. Samozrejme, OK, Pane, daj mi tej vody. Chce to pre seba. Čo Ježiš robí je, že nie, tá voda nepatrí tebe, patrí všetkým. To znamená, že dám ju tebe, ale musí byť aj občerstvením pre druhých. 3 rozkazy. Choď, zavolaj a príď sem. Dnes si povieme, že normálna vec, nie? V tej dobe ste ženy nikam neposlali, lebo nikto im neveril, nikto ich nepočúval. Teda keď prišla za vami žena a povedala vám, počúvaj, toto sa stalo, poď so mnou rýchlo, prečo by som ti mal veriť? Ty si žena, tvoje svedectvo nemá žiadnu váhu. A zrazu ona, žena, má ísť, zavolať a priviesť. To vôbec nie. A dokonca, že zavolaj si muža. Lenže ona nemala manžela. A preto keby... Ako to povedať, že choď a zavolaj si muža? Tak jednak za prvé, moje svedectvo nebude mať váhu a za ďalšie, ako mu to povedať, že vlastne ja nemám manžela a že my žijeme na hromade. Správne si povedala, nemáš muža, lebo si mala 5 mužov a ten, ktorého máš teraz, nie je tvoj muž. Celkom burn. Niekto vám vstúpi na otlak, že dobre si povedal. Však si. A môžete vypisovať aj tak. No v tej chvíli ako by sme reagovali? Znie to tak vznešene, že vidím, že si prorok. V skutočnosti odvádza tému. Ukázal jej hriech, čo ona robí je, nechcem sa tomu venovať, prečo by som to mal s tebou hovoriť, vidím, že si prorok, dobre, tak poďme riešiť teológiu. Vaši predkovia, alebo teda naši, sa kláňajú na tomto vrchu, vaši sa kláňate tam. Kde sa treba teda Bohu kláňať? Kde je práve uctievanie? A krásne odvedie debatu, že nebavme sa o tom, čo si riešim doma. To je moja súkromná vec. Keď už sa tu stávaš do role proroka, čo v tej dobe bolo také, že keď prorok odhalil váš hriech, tak to malo byť v chráme, kde môžete činiť pokánie a môže vám byť odpustené. Čiže ona veľmi relevantným spôsobom, veľmi šikovným spôsobom zmenila tému na niečo, čo bolo akože relevantné. Že tak keď už to odhaluješ moje hriechy, o nich sa nebavme, ale no, tak ten spor, ktorý bežal dlhé 10 ročia, povedz mi, čo je práve uctievanie? A Ježiš je odpovedá, že prichádza práva hodina právého uctievania, kedy praví ctitelia budú sa kláňať Otcovi v duchu. A v podstate Ježiš hovorí nejaké veci, ona to moc nevie rozluštiť a preto iba hovorí, viem, že prichádza Mesiáš, nazývaný Kristus, keď príde, on nám všetko oznámi. Čiže veľmi jednoduché. Hej, však nejako bude. Čo sa tu hráš na hrdinu, že máš proste nejaké poznanie. Keď príde Mesiáš, on nám povie. A do toho prichádza jedno prekvapenie. Ja som to. Ten, čo sa rozpráva s tebou. A toto je ten moment, kedy to tejto žene celé docvakne. Zrazu zistí, že sa nerozpráva len so smedným mužom, so Židom, s rabínom, prorokom, ale že sa rozpráva s Mesiášom. Ten, ktorý vie, čo je to práve uctievanie. Ten, ktorý je úplnou odpoveďou. Žena tam nechala svoj džbán, odišla do mesta a hovorila ľuďom, poďte sa pozrieť na človeka, nebude to Mesiáš. Žena, ktorá išla ku studni, aby naplnila svoje potreby. Aby si nabrala vodu. Nechala tam vedro, džbán alebo akúkoľvek nádobu, lebo našla niečo úplne iné. Ja som to, ten, čo sa rozpráva s tebou. Našla Mesiáša. Zrazu žena, ktorá vo svojej dedine môže mať zlú povesť, ktorá, keby som išla a povedala, nikto nebude počúvať moje svedectvo, zrazu táto žena, pre ňu to, čo spoznala, je také silné, že ide a rozpráva. A ak mi nebudete veriť, poďte sa pozrieť. A v podstate mnohí Samaritáni uverili pred slovo tejto ženy. Čiže v skratke prvá kresťanská kazateľka,
ktorá išla, svedčila, ľudia uverili. Poďte sa presvedčiť sami. A tam je potom aj to, čo Jose už minulý raz spomínal, že vieme, že toto je naozaj spasiteľ sveta, čo je ten titul, ktorým sa titulovali cisári. Syn Boží, spasiteľ sveta, tak Samaritáni povedali, nie rímski cisári, ty si spasiteľ sveta. Čo to pre nás znamená? My nezažívame niečo nové, že žijeme v tej kultúre podmienok. Nezažívame niečo nové. Tie podmienky tu vždy boli. Žena Samaritánka ich takisto zažívala. Ale čo sa stane, keď sa človek stretne s týmto Ježišom, ktorý začal celú tú revolúciu? Boh, ktorý prišiel na zem a zrazu začal nejakým spôsobom reálne komunikovať. Ak chceš revolučne milovať, musíš byť najskôr revolučne milovaný. Refokus nič nezačína. Nemôže nič začať. My nemáme čo dať. Celá revolúcia lásky začína tým, že my spoznáme, kto je vlastne Boh. Že my spoznávame túto revolúciu. Že my spoznávame, kto je vlastne Ježiš. Naozaj existoval, čo učil, čo robil, ako sa stával k podmienkam, ako zrazu, keď toto zistíme, keď nám to docvakne, my vieme ísť ďalej a privádzať týchto ľudí k nemu. To je celý point revolučnej lásky. Teda, ak to nezažívaš, tam je iba jedna jediná odpoveď. Môžeš do Boha rýpať a kľudne rýp. Kľudne rýp, ako žena Samaritánka. Dávaj mu výzvy a nech ti odpoveda. Ale nemôžeš byť súčasťou revolúcie lásky, pokiaľ sa to neudeje medzi tebou a Bohom. Nezáleží, či Bohu vieš niečo priniesť. Nezáleží, či si chlapec, dievča, či si mladší alebo starší, či si Slovák, Brit, Nor, Američan, či máš fidget spinner, či máš lajky, či cestuješ, či máš biele tenisky, biele zuby, hodinky, perfektnú pleť. Nezáleží, či si zhrešil, či si sa vyspovedal, ospravedlnil, či prídeš do kostola alebo nechodíš. Nezáleží, ako sme tu mali našu kamarátku. Nezáleží. Podľa zákona, keď Ježiš bol rabí a teraz prorok a všetko a zrazu tam bol hriech, tak on podľa zákona ju mal ukameňovať. Alebo mal teda trvať na tom, aby bola ukameňovaná pre smilstvo. Nezáleží, čo všetko si prinášame. Boh to všetko vie a napriek tomu prichádza. A to je to, že bez podmienok. Že tak, ako prišiel bez podmienok do Samárie, prišiel aj bez podmienok na Slovensko. Prišiel bez podmienok sem. Jeho revolúcia lásky trvá. A nedáva ti nebo. Dáva ti samého seba. To som ja, ktorý sa s tebou rozpráva. To je tá revolúcia, že my nie môžeme mať super komunity. Že my môžeme mať super program. Nie. Že my môžeme mať jeho. To je celá revolúcia lásky. Že on dáva samého seba, aby sme mohli byť s ním. Nie je nový zákon, nie je nové pravidlá. Najlepší dar je, že ti dáva samého seba. A toto, keď dostaneme, my chceme dať ďalej. Kultúra podmienok, ako sme o nej hovorili. Zažívame to. A máme dve možnosti. Fungovať v nej, alebo ju úplne iným spôsobom prekonávať. Revolúciou lásky. Kde ja napriek tomu, že nevyzeráš dobre, napriek tomu, že všetky tie dôvody, ako sme si na začiatku menovali, napriek tomu ja môžem dávať seba tebe. Čo to konkrétne znamená? Že my všetci sa môžeme stať súčasťou tejto revolúcie. V prvom rade tým, že spoznáme jeho. Každý deň chodíme po vodu. Každý deň sa snažíme študovať, sa snažíme česať, umývať, športovať, vyzerať dobre, rozprávať. My každý deň chodíme po vodu, aby sme uspokojili svoje potreby. Čo, keby sme mohli získať niečo lepšie? Bezpodmienečne. Keby ste sa vtedy pýtali všetkých náboženských predstaviteľov, tá Samaritánka, keby sa pýtala, že ako má spoznať Boha, ako s ním môže byť vo vzťahu, 1 000 000 podmienok. To, čo Ježiš hovorí, je, že všetky podmienky sú zrušené. Ja som tu.
Ty si jediná podmienka, že ma ignoruješ. Keď to máš, chceš, aby to ostatní mali tiež bezpodmienečne. Teda, ak chceš revolučne milovať, musíš byť najskôr revolučne milovaný. Toľko z mojej strany na záver. A však teraz už to poznáte. Súhlasíte proti mne, alebo nie? Čo vás oslovilo? Čo vás vyrušilo? Čo to prakticky znamená? Aké otázky z toho plynú? Môžete ísť do svojich skupín a diskutovať.